Narodil som sa, keď mama nebola doma. Bolo nás 13 detí. Boli sme veľmi chudobní. Spávali sme v jednej nočnej košeli. Keď jednému z nás bolo treba ísť na potrebu, museli sme ísť na dvor všetci. Mama každú nedeľu búchala po stole pesťou, aby si susedia mysleli, že klepe rezne. Do školy som chodil veľmi rád. Každú triedu som opakoval 3-krát. Keď som išiel zo školy ako 19-ročný, išiel som na vojnu. Vojaci písali listy rodičom, aby im poslali balík, tak som napísal aj ja. Milá mama, pošli mi buchty a 100 korún, tvoj syn. A mama mi odpísala. Milý syn, buchty ti neposielam, lebo trúbu máme na vojne a 10 korún sa píše z jednou nulou. Tvoja mama. Keď som sa vrátil z vojny, išiel som sa učiť za kováča. Kováč povedal, kývnem a ty buchneš. On kývol, ja som buchol, ale on viac už nekývol. Potom som išiel do väzenia. Domov som sa vrátil ako 26-ročný. Za domom bolo veľké pole a každý deň k nám chodieval nejaký mený plek. Nikdy som nechápal, prečo chodí na pole v oboji. Môj otec mi na to povedal. Synu, raz dedíš firmu, ktorá nesie názov mena tvojej matky. Mariška A.S. To je tvoj doterajší